OK, takže idem si tak tréning s kamošom a je neskutočne teplo, mi ukazuje 23 stupňov, takže dúfam, že to prežijeme. Poď. Dobre. Takže zaskakal som, moc som toho nenatáčal a skočil som tam aj nejaké kart full, učím sa to a dneska to bolo celkom lepšie, takže som spokojný a našiel som tú šiltovku. Skakali sme 2 hodiny a ako dneska to bolo, že paráda. Je tu neskutočne veľa ľudí, takže neviem, či tu niečo natočím, ale ak to počuť, tak neskutočne tu počuť tie svrčky. Našli sme miesto a vyzerá to tu asi takto. Kúkaj na to. A proste tu sedíme, máme tu vodu a kúpili sme si maliny. A teda kúpili sme si jahody a úplne to tu papame. Chápeš? Backflip. Dúfam, že to bolo vidno. Teraz si to idem kúknúť. Ako je to tu celkom cool. Beháme tu a našli sme ďalšie ako zaujímavé miesto a tu je takto. Je to krajší výhľad, ako keď sme tam dole niekde. Ideme tým smerom a nevieme, kam to vedie. Už pomaly zapadá slnko a my sme si povedali, že sa dostaneme do vedľajšej dediny a musíme prejsť nejako tak ďalto. Takže je 16:00 a ja som si chcel zacvičiť, ale všade sú obsadené tie workoutové ihriska. Na jednom sú alkoholíci, ktorí tam vedľa pijú, na druhom sú deti, čo sa tam bavia a na tom treťom už neviem. Ale neviem, kde si mám ísť vôbec zacvičiť, lebo iné v okolí nepoznám a moje auto v tento moment vyzerá asi takto, lebo som dostal som defekt a nemal by som s tým behať a už som obehol 3 dediny dookola a vôbec neviem, kde si reálne zacvičím. Chápeš? To je hrozné. Takže teraz sedím v aute a rozmýšľam. A inak včera som bol asi do jednej hore, lebo som kázal Gemini, nech mi vytvorí jedálniček. Takže práve som sa bol kúknúť na 2 miesta ďalšie a reálne všetko je plné a už ostáva len jedno, kde sme už boli predtým, ale ak tam nebude veľa ľudí, tak by som tam šiel a ak náhodou, sliepka. Let's go. Skoro som prešiel sliepku. Mohla mi tam vletieť sliepka. No nič. Sú tam ľudia a dosť. Ešte asi viac ako predtým. Však zmena plánu, cvičiť sa nejde, lebo stále tam sú ľudia a to je 18-19. Takže si pôjdem zabehať, tak som si kúpil pred pár dňami nejaké topánky za 15 € v Lidli. A pôjdeme si zabehať, sme na celkom fajnom mieste, nemal by tu v podstate nikto byť. Dám si ešte vodu pred tým, ako pôjdeme a let's go, môžeme ísť. Ešte jedna vec a to je, že dúfam, že nebude dážď, lebo ako docela dosť sú oblaky, ako dosť a ukazuje v počasí, že by mohlo
že by mohlo byť... Čo? Ukazuje, že by mohol byť dážď. A začalo aj dosť fúkať. Takže dúfam, že nezmokneme niekde uprostred cesty. Musím sa priznať, že je to môj druhý beh v živote. Minule som išiel 4 km s milión prestávkami medzi tým a teraz dúfam, že to bude lepšie. Takže let's go. Už mi to ukazuje 800 metrov a chcem tak aspoň kilometr v kuse. Takže let's go. Dal som kilometr bez zastavenia, čo som šťastný za to. A trvalo mi to nejakých 7 minút. Ukazuje mi, že mám čep 172. Pauza, druhá pauza. A neviem, či dám ešte viacej behu, lebo som totálne zničený. Zatiaľ sú to 2 kilometre. Už dávam 3. kilometr a s takou jednou menšou prestávkou v strede. A za chvíľu to mám za sebou. Let's go. Hotovo. 3 kilometre sme dali a ten posledný kilometr to bol taký kariaky, ale aspoň niečo a inak som neskutočne spokojný za to. Aj keď ma totálne bolí hlava,